Počas leta a jesene sa konajú rôzne hody, jarmoky, slávnosti alebo trhy. Okrem jedla a vecí, ktoré si môžete kúpiť, sa tam často nachádza ešte jedna vec. V nárečovom slovníku sa často popisuje ako ringišpír. Ak ste zo západného alebo severného Slovenska, už asi tušíte, čo to je. Je to kolotoč. Existuje mnoho druhov kolotočov a zdá najznámejší je tzv. Reťazkový. Ide o kolotoč so sedačkami, ktoré sú pripnuté na vrch kolotoča s reťazkami a kolotoč sa točí dokola. My si takýto kolotoč dnes vytvoríme. Budeme na to potrebovať 3D pero s filamentom, 360 stupňový servomotor, nitky a slamku. Najskôr potrebujeme vytvoriť dva kruhy. Jeden bude predstavovať podstavu a druhý vrch kolotoča. Kruh si môžete nakresliť na papier, naň položiť plastový hárok a obkresliť. Aby bol kruh čo najkrajší, používam na to silikónovú podložku. Mám tu viacero veľkostí kruhov, vyberiem si jeden z nich a obkreslím. Teraz potrebujem kruhy vyplniť, pri vrchnej časti môžem nakresliť rôzne dekorácie, napríklad hviezdičky, štvorčeky alebo iné. Takisto môžem použiť viac farieb, pretože kolotoče sú farebné. Oba kruhy musia byť pevné, pretože podstavec bude musieť udržať kolotoč počas toho, ako sa točí a vrch musí držať sedačky. Zároveň pri vrchu potrebujem v strede pripnúť slámku, čo môžem urobiť pomocou 3D pera, lepiacej pásky alebo lepidla. Podstavec by mal mať v strede dieru, aby do nej vošiel servomotor. Ja to väčšinou robím tak, že kábliky zo servomotora prechádzajú popod podstavec, aby ich nebolo vidno. Podstavec jemne ohnem, aby bol servomotor stabilný. Na servomotor môžem použiť slamku, ktorú tam nasadím. Namiesto slamky si môžeme 3D perom namodelovať túto časť, avšak slamka podľa nás je lepšia voľba. Pokiaľ je slamka príliš veľká, môžeme dať do nej trochu filamentu alebo vaty. Slámku na servomotor nelepím, aby som servo mohla opätovne použiť. Teraz mi zostáva ešte vytvoriť sedačky v podobe obdĺžnikov, ktoré vyplním napríklad ako mriežku a v dvoch miestach na kraji prevlečiem nitku. Nitku pripevním o vrch. Zapojím servomotor a môžem začať programovať. Pokiaľ máme 360 stupňový servomotor, v programe Zapísať servokolík môžeme maximálne hodnotu 180. V tomto prípade to znamená smer, do ktorého sa bude servo otáčať a pokiaľ chceme, aby sa otáčalo do druhej strany, nastavíme hodnotu na 0. Program môže fungovať tak, že keď stlačím tlačidlo A, kolotoč sa točí do jednej strany, keď stlačím tlačidlo B, kolotoč sa točí do inej strany. Pokiaľ chcem, môžem si pridať hudbu. Pri stlačení oboch tlačidiel viem kolotoč a takisto aj zvuky zastaviť. V tomto videu sme si vytvorili kolotoč, ktorý sa dokáže otáčať za pomoci servomotora a slamky. Pokiaľ vás toto video zaujalo, ďalšie projekty, kurzy a inšpirácie nájdete na stránke učimeshardverom.sk alebo dole v popise videa.